Ahoj, já vás vítám u mého videa na farmu na Sugarcane. Takže bude to vypadat nějak takto. Je to pomocou pressure plateu a pistonov. No a čo tak budeme na to potrebovať? Takže nejaký ten blok, potom sticky piston, rudit, opakovač signálu, pressure plate, vedro s vodou, potom piesok, half block nejaký ten a pieskovec, potom už len sugarcane a truhlicu alebo čo ešte také, takže bude to fungovať takto. Potom si už všetko poberáte. Tak. A jednu si musím zobrať. Tak je to v rade. Čakajte, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 blokov do dĺžky je to, takže nejak tak. Môžeme si aj už teda začať už aj stavať, takže raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A si môžeme dať takto svietivec. Potom raz, takto po... Sakra! Po bokoch piesok. Aj sem. Sakryš. Takto a... neviem stavať. Potom ešte takto jeden blok za to a tam pôjde voda. Ty kokšo. Všetko si tu búram. Tak. Sem pôjde voda, aj takisto aj sem. Toto máme ako tak hotové, potom si môžeme... Takto si to môžeme zastavať. Hopla. Potom pôjdu ešte dva bloky. Takto. Takže v podstate 4 bloky. No, nevadí, keď tak tam dáte blok, v podstate voda sa vám tam doplní. Raz, 2, 3, takto ešte. Takto si to všetko tam dáme. Hopla, máme to. Potom čo spravíme je, že si chytíme do ruky tento lepkavý pistón, čiže sticky pistón, a takto si tam nahádžete na druhý blok. Takto nie, ale takto. Potom na to si už môžete dať nejaký ten blok, s ktorým vám to bude dávať preč, zhadzovať v podstate ako keby. Tak. Ja som si musel teraz niečo dať dole z mikrofónu, ale tak čo už, no. Potom za tie pistóny si takto podávate opakovač signálu, čiže redstone repeater, a na to si naťaháte rudit všade. To isté aj na druhej strane. Možno ste si všimli aj, že mám inak rudit aj v podstate iné bloky, a to za to, že používam texture pack Fateful, trošku iný, pretože je jedna taká verzia, som mal Fateful, že kde bol ten redstone iný. V podstate. Potom si môžeme takto dva bloky do zeme všade. Sem takto musí dať blok. Hopla. Rudit sem. Tak, takto si všade naťaháte rudit. Tak, a potom si môžete oproti tomuto svietilcu ešte jeden, pretože tam môže ísť ten pressure plate. Tak. Potom spravíte jednu vec takú, že zoberiete si do ruky half block a dáte ho sem. V podstate, aby ste si neprerušili signál, ale môžete ho dať aj sem. Vidíte, že stále videl. Keby ste tam dali ešte takto, tak už to nejde. Tak, takto half block. A to isté aj sem. Tak, a signál stále bude fungovať. Môžeme to aj otestovať. Funguje. Naprosto perfektne. Potom už len nejak takto to chytím. Tam sme si prerušili redstone a tak. A je to. Takže v podstate
samotnú kostru už máme hotovú. Už si to môžete len nejak dozdobiť a ostavať, takže ja to spravím asi tak, že neviem. Čakajte, toto tu mám ako to, že... Aha. Takže ešte v podstate, keď poviem sem, toto si takto zastávate. A sem si môžete a potom sem pôjdu takto half block, hore half bloky a tam pôjde čestka a už len okolo. Ja som aj zabudol na to, že aj sem si musíme dať half block, aby sa neprerušil signál a to isté aj tu. V podstate, lebo inak prerušíte signál a to nie je dobré. A to už si len obstávate a máte to hotové. Half bloky. A miesto pre česky už máte hotové. Potom už na tento glowstone. Tak. A v podstate vstup máte hotový a ja to asi strihnem a vráti sa, keď to bude mať hotové. Takže tuto to striham a keď to bude mať hotové, tak sa vám ozvem. Zatiaľ čau. Takže ahoj, som späť. Ako vidíte, už to máme dostávané. A ja si nastavím timeset 0, tak, aby sme mali deň pekný. A jedine, čo už teraz spravíme, je, že si tam všade podávame cukrovú trstinu. Ja si už sem dám už 3 vysoké. V podstate, aby sme nečakali, dokedy to vyrastie, to by som nechcel, takže ukážeme si to tak. V podstate týmto už ukončím tento diel a v ďalšom dieli si môžeme ukázať nejakú tú farmu na melóny. No a môžeme sa presvedčiť, či to naozaj funguje, takže ideme, bum ho. Tak, všetko si poberete, na čo máte chuť a hodíte do čestky a máte to hotové a v podstate už len znova čakáte, dokedy vám to vyrastie. Takže týmto sa s vami lúčim a uvidíme sa u ďalšieho diela. Ahojte.